No a Peťo Poch, tak ten nepriniesol knihu ani CD-čku, ale priniesol dokument filmový, pretože tento mladý a veľmi sympatický filmár a oduševnený fanúšik kapely Beatles robí veľmi zaujímavý dokument. A prečo sme sa tu dnes s Peťom stretli? Inak Peťo, ahoj. Ahoj. Ty si prišiel, dokonca celú Abbey Road máš na sebe na tričku, klasický to záber na Beatlesákov, pretože pred pár dňami sme si pripomenuli ďalšie okrúhliny Johna Lennona, ale tie smutnejšie. Prednedávnom to bolo 70. výročie nedožitých narodenín a teraz sme si pripomenuli, že pred 35 rokmi z tohto sveta odišiel. Aspoň teda, ak sa nemýlim. Hej, máš pravdu úplne, áno. 8. decembra. 8. decembra. Čiže Lennon a mladí ľudia na Slovensku. To je aký súvis, prosím ťa? Tak prekvapil by som ťa, ale to pomerne veľký, lebo John Lennon na to, že je stále 35 rokov, teda po smrti, tak naozaj v tých ľuďoch stále žije. Je stále živý, jeho hudba je stále živá, aj jeho idei sú stále živé. Naposledy sme to mohli vidieť, keď boli veľmi smutné teroristické útoky v Paríži, kedy vlastne myslím, že 2 dni na to nejaký muž zobral vlastne klavír pred ten Bataclan, pred ten klub a zahral Imagine. Takže to je ako John Lennon stotožnil celé to vlastne svoje idee o tom svetovom mieri, čo si myslím, že je stále aktuálne a hlavne v dnešnej dobe práve do tej piesne Imagine. Tú skladbu poznajú mladí, či už mladá generácia, staršia generácia. Ja nepoznám človeka, ktorý by tú skladbu nepoznal. Naozaj tá melódia aj ten text tej skladby sú neustále vo svete. Jednou z najhranejších vianočných skladieb je takisto jeho protivojnová Happy Christmas, War is Over, ktorú spieva z Yoko Ono so svojou manželkou a tá sa hrala najprv ako protivojnový song o vojne vo Vietname. Ale vždy, keď boli nejaké veľké vojny, či už to bol Irak, Afganistan, alebo aj teraz s Islamským štátom, tak táto hymna protivojnová a napriek tomu aj vianočná je čoraz aktuálna. Takže vlastne ten Lennon nás spája aj 35 rokov po smrti a žiaľ v tých negatívnych veciach pre ľudstvo je stále aktuálna. Áno, tá skladba Happy Xmas bola vlastne, ona je naspievaná s detským zborom. A ona spočiatku nebola príliš úspešná, nechytila sa tak strašne, ako je to hit napríklad teraz, že ho prespievajú doteraz vlastne, ona má niekoľko cover verzií a chytili sa vlastne na to aj naše celebrity, aj naše hviezdy a celosvetovo sa tá skladba hrá a taktiež není vlastne človek, ktorý by tú skladbu nepoznal. Druhá vec je už taká, že tí ľudia niekedy nevedia, že to naspieval John Lennon a poznajú to vlastne aj Imagine, niekedy kategorizujú do ešte obdobia Beatles. Ale to už je vlastne samostatná tvorba Johna Lennona. Hej, solovka Johna Lennona, ale tak ty ten Beatles bereš komplexnejšie, hovoríme síce o Lennonovi, ale treba hovoriť aj o Beatles, pretože ty sa im venuješ aj pracovne a počas štúdia vlastne sa venuješ takej tvorbe veľmi zaujímavého dokumentu, tak načrtni, že čo sa chystá. Dokonca ty si priniesol nejaké ukážky, také polopracovné. Áno, tak ja som priniesol ukážku z dokumentu, najmä teraz, keď sme boli v Spišskej Novej Vsi. Je to dokument, ktorý je rozdelený na 3 časti. Prvá časť sa vlastne venuje kapele Beatmen okolo Deža Ursiniho, ktorá v roku 64 a 66 vlastne imitovala skupinu Beatles. A druhý diel je o Dežovi Hoffmanovi, o fotografovi Beatles, ktorý bol vlastne fotografom a prvým fotografom, takým, že naozaj oficiálnym, ktorý nafotil vlastne najviac ich takých najkvalitnejších snímkov. A tretí diel je vlastne o skupine The Backwards, aktuálnej tributovej kapele, ktorí interpretujú piesne skupiny The Beatles už 20 rokov. Teraz v rámci tých záberov. Sú naozaj veľmi, veľmi úspešní a 2-krát vyhrali medzinárodný Beatlefest v New Yorku. Takže dá sa hovoriť o tom, že ide o jeden z najlepších revivalov na svete. Áno, oni hrajú do noty, doslova, dokonca majú aj nástroje presne také, ako by asi Beatles používali v rámci svojich vystúpení. A neviem teda, že či to je fama alebo nie, ale vraj aj sestra Georgea Harrisona ich veľmi s láskou prijala a povedala, že sú fakt dobrí. Áno, Louis Harrison im po vystúpení prišla a sa tam objímali a hovorila im, že po 30 rokoch počula tzv. Sound of the Beatles. Že sa jej to vrátilo. Ty si sa narodil mnoho rokov po tom, čo Lennon zomrel. A keď si bol malý, tak zomrel zase George Harrison. Pre teba to musí byť právek hudby. Napriek tomu si veľmi aktívny v rámci Beatles. Práve že ani nie, lebo ten právek hudby by bol asi niekde veľmi ďaleko. Ani o praveku, ani pri Mozartovi nemôžeme hovoriť o praveku. Ale je to naozaj to, že tá hudba je stále s tými ľuďmi.
Vlastne v rádiách stále sa tá hudba hráva, stále sa dáva do popredia. Inak aj Juraj Zastrovej, náš divák, nám hneď dával otázku, preto ti do toho skáčem, ako je možné, že sa taký mladý chlapec zaujíma o Beatles. Zatiaľ máš nevýhodu toho veku, ale nevadí, tej skúsenosti ty máš napriek tomu, že si mladý. Nie, tak ono to prišlo vlastne úplne náhodne v škole. Ale teda ja už som tie skladby poznal ako každý, vlastne ako väčšina týchto mladšej generácie. Nevedel som, že sú od Beatles. Poznal som Yesterday a že to je naozaj akože slávne skladby. Ale prvýkrát som sa s nimi aktuálne aj s takým ich príbehom, že kto to bol, čo to bol, mená, stretol až v škole a odvtedy vlastne ma to zaujímalo. A tým, že som vlastne filmár, tak som sa rozhodol, že by som o tom chcel nakrútiť dokument, ale taký, ktorý nezobrazuje Beatles v tom ich všeobecnom príbehu, ako ho už poznáme zo strašne veľa filmov, ale zachytiť ho s prepojeniami na Slovensko. Áno, ten slovenský kontext je úžasný. A ten Hoffman, tak ten asi spájajú tým článkom, však aj Yellow Submarine tam kričí také celkom pikantné veci. Vďaka tebe teraz dokonca uvidíme rozhovor s Johnom Lennonom v televízii. Áno, je to rozhovor s Daliborom Štroncerom, ktorý stvárňuje Johna Lennona v kapele The Backwoods a tento rozhovor som s ním nahral práve v tej Spišskej Novej Vsi, kde bolo počas víkendu 5. decembra veľký spomienkový koncert ako podsta Johnovi Lennonovi. My ti ďakujeme veľmi pekne za to, že si priniesol ten bohatý materiál, ktorým môžeš ozvláštniť aj naše vysielanie. Priatelia, tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá, keď sa v roku 2015 robí rozhovor s Johnom Lennonom. Johna Lennona vnímam ako veľkú osobnosť, preto som sa rozhodol aj v tejto podobe ju stvárniť na rámci skupiny Backwoods, Beatles Revival. A John bol okrem veľkého prínosu do hudby aj veľký mysliteľ a prišiel s veľmi revolučnými myšlienkami. Bol každopádne veľký pacifista. A vtedy zúriaca vojna vo Vietname ho v podstate inšpirovala k napísaniu jednej najkrajšej pesničky, mierovej pesničky, ktorá sa volá Imagine. Tu hráme takisto aj na našich verejných koncertoch. A je to jedna z mála pesničiek, ktorá, ak by si mal zosobniť alebo vyjadriť v melódii slovo mier, tak to je práve tá pesnička Imagine. No a prínos, tak to je nepopierateľný a myslím si, že veľmi ani o tom nemusíme hovoriť. Každý pozná Johna Lennona a takisto pozná skupinu The Beatles. To bola veľká revolúcia v 60. rokoch v hudbe. Ja som si ho vybral ako svoj vzor, pretože mladí ľudia si vybrali svoje vzory. Môže to byť rodičia, môže to byť Jimi Hendrix, môže to byť Paul McCartney, môže to byť John Lennon. A asi sa s ním stotožnil v tých jeho myšlienkach, v tých jeho názoroch. Preto som si vybral, že budem zosobňovať kapele Backwoods, čo tiež nebolo prvoplánové, to sa pomaličky vyvíjalo, pretože my sme na scéne už 20 rokov a takto nejak to prišlo. Na Johna sa spomína ako som už spomínal, pacifistu a veľmi silno veril v ten pravý mier, pretože dneska je taká orwellianská doba, kedy sa vojna vydáva za mier a naopak, proste všetko je relatívne a on fakt veril v ten pravý mier a tú pravú lásku. Nezvykne sa hovoriť, že čo keby, ale čo keby John stále žil, to by sme fakt, akože si myslím, že veľmi boli prekvapení, aké by mal názory na dnešnú dobu. Ja si myslím osobne, že by mal čo povedať. Že by bol politicky aktívny a ďalej by vyjadroval svoje mierové názory. No, myslím si, že celkom slušná slovenčina na Johna Lennona. Inak ty si veľmi musel prispôsobiť aj nahrávať, lebo ty si tam prišiel s celkom inými rozlíšeniami, aj pomermi a kvôli televízii Ružinov si musel panorámu zmeniť. Áno, a tak to není problém, keďže v dnešnom filmovom svete tie kamery sú veľmi flexibilné, takže si to preťukol a bolo vybavené. Hej, ďakujeme ti za to, inak veľmi pekné. Čo s tým dokumentom? Kedy bude taká tá produkcia, postprodukcia? Tak produkcia prebieha najmä teraz, len je to trošku náročné to vyrábať, keďže stále sa objavujú nové veci. Vlastne vždy, keď chodíme a filmujú sa všetky 3 časti. Sa to otvára však, nové informácie. Tak vždy, keď dokončím rozhovor napríklad s pánom Jozefom Barinom, čo bol významný spevák počas éry slovenského Big Beatu v 60. rokoch, tak on mi dal kontakt ďalej na ďalších 3 ľudí. Takže ale tak niekde to musí mať aj stopku. Takže počas toho roka 2016 ku koncu by som možno už na tú jeseň by sme už chceli mať ten dokument asi tie 3 časti v nejakej verzii, ktorá už pôjde asi von. Však v režisérskej DVD verzii budú aj tie nepostrihané verzie, ktoré sa nezmestili do pôvodného stavu. Áno, pri dokumente sa vždy nakrúti akože strašné kvantum rozhovorov a informácií, ktoré sa potom ale nedajú všetky použiť. Peťo, je to taká práca, nazvem to v úvodzovkách archeológa, že pátranie po veciach a niekedy až
človek až mu zimomriavky naskočia z toho, že čo Práve, sa že nájde. ani nie. Skôr by to bola práca archeológa, keby si to hľadal v rozhlasových a v televíznych archívoch, že by si počúval ľudí, ktorí naozaj nežijú. Ale takto, keď sa s tými ľuďmi naozaj stretneš, ktorí ešte už sú síce starí, že majú 70 plus, ale stále si výborne na to pamätajú a dá sa s nimi naživo rozprávať. Takže ja si hovorím, že ešte mám celkom šťastie, že som ich chytil, lebo keby som toto možno začal robiť, keby som mal 30, tak už tí ľudia nemusia žiť. Takže to je super, že ešte žijú a môžem sa s nimi naživo o tom A porozprávať. koľkože máš, ak to nie je tajomstvo? 17 rokov. Ty máš 17 a takýmto veciam sa venuješ. Napriek tomu, že tvoji rovesníci ešte robia celkom iné veci. No dobre, úžasná vec. Posledná otázka. Máme tu veľmi veľa hudobníkov dnes, ktorí nám aj zahrajú, zaspievajú, budú hovoriť o svojej muzike. Ty a hudba, ale taká naozaj, že akčná. Vieš zabrnkať alebo zahrať? Keď už o tom Jediné, čo Lennonovi- zahrať viem, je falošne Imagine na klavír, ktorý som sa naučil ako samouk z videa, z tutoriálu, ale inak spievam celkom veľmi zle, Hej. ale na hudobný nástroj neviem hrať žiadny. Ale chcel by som sa raz naučiť na klavír, ale nemám tú motiváciu chodiť na tie hodiny a učiť sa to. Ja spievam tiež príšerne, napriek tomu, že rád robím rozhovory s hudobníkmi, ale tak tam som toho moc nedostal do vienka. Tak si dajme refrén Imagine, čo povieš, a kapela pred ďalším klipom. 3, 4. Imagine all the people. Vieš čo, radšej nie. To bol Peťo Poch. Krásne sviatky, ďakujeme, Aj že si tebe. prišiel, ďakujeme aj za tie nahrávky a Diana Krall, tak tá spieva lepšie ako my dvaja dohromady a tá teraz zaspieva aj o Vianociach.